V tomto videu sa krátko vyjadrím k téme pravidelné investovanie, keďže máme za sebou mesiac september, ktorý priniesol výrazný prepad nielen akcií, ale aj dlhopisov, aký sa udial iba 5. krát od roku 1970 a zároveň dostávam veľa otázok na túto tému. Investovanie je v prvom rade beh na dlhú trať. Nie je to obchodovanie ako je trading. Cieľom je v prvom rade minimalizovať riziko a maximalizovať výnos. Preto je potrebné si s každým zákazníkom dohodnúť cieľ a časový horizont danej investície. Pri akciách alebo akciových indexoch odporúčam minimálne 10 rokov, optimálne 15. Tiež si myslím, že tak ako je beh na 100 metrov kráľovskou disciplínou v atletike, tak je investovanie tou kráľovskou disciplínou vo svete financií. Len s tým rozdielom, že je to skôr maratón ako beh na 100 metrov. A teraz niečo na zamyslenie. Viete o tom, že viac ako 2/3 investičných účtov na známych platformách ako sú XTB, eToro, Interactive Brokers sú v mínusoch? Investičná spoločnosť Vanguard v USA eviduje enormný nárast klientov, ktorí si začali svoje investície spravovať u odborníkov. Čo myslíte, prečo tomu tak je? Oplatí sa to? Skúste napísať váš názor do komentáru nižšie. Ďakujem za sledovanie a nezabúdajte, peniaze sú čas.